Teď se taky rychle privítání a zdravím pri novom videu a dneska to je Titan a dneska si idem zahrať hide and seek. Kto nevie o tejto hre, tak nič, tak je to hra, proste v ktorej sa hrávate ako keby na schovávačku. Vy ste proste blok, takže hider a vy sa skrývate seekrom, to sú hľadači. Tak teraz som si našiel akorát dobré miesto, som block a som zvedavý, čo to bude. Čo z toho bude. On to trošku napravujem. I don't can't hear. No, dobre, hajnul som sa. Ja, lebo senka bola to tráva. Dobre, som teda, že či to dáme, či vám ukážem, že ako sa to správne hrá, ale to vidíte aspoň niečo. Lebo jak nie, tak to hodnote lajkom a odberom. A jak je, tak to tiež tak like. Že craft table, ty tu čo robí za hovadenie? Ty kokos craft, ty tu čo robíš? Keď som ťa hneď takto zdrujenul. Dvoje seeker, ja. Ne. Ping, ping, ping. Čing, čing. Čing, čing, oh yeah, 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 yeah. Škoda, že je tma ináč. No poď seeker. Čak kývnem. Čo mám na meti? Knobek. Ja sa tu idem asi prechádzať. Ten tam vôbec nebol. Ináč ja budem niekedy hovoriť aj po čušky, takže skôr by to bolo. Keď bude taká pol minúty, tak ja odtiaľ to vybehnem a budem proste chodiť po mapke. To som posral. Príde. Tak ešte raz prvne. Čaute, no som tieto nenaзву. Video a dneska si ideme na hide and seek. Tak a som sa chcel spýtať, som videl skiny a plášť. Prosím vás, napíšte mi do komentárov, ako sa robia skiny a ako plášť, prosím. A najskôr lepšie bude, najskôr povedzte skin, až potom plášť. Stránku posy. Neviem, či to je na nete, alebo či potrebujete takú stránku pri tom, lebo ste mi písali do komentu, že prečo nemá skin a prečo nemá plášť. Tak ja neviem. Čo chcete lievnúť, čo ja tu natáčam? Ste blbci. Ija! Pink, pink. Vidíte doma aspoň niečo? No, vidíte. A to budem asi takto držať. To budem mať čo najlepšie. Však vidíte, niečo z tohoto. Ja z tohoto. Čo lepšie. Na 1,7 to dáme. A maslo si užíváme. Nehľaď na naše riechy a jeden seeker je. To môžem vybehnúť teraz, keď je jeden seeker. A dosť, ja si idú nakúpiť. Čo si ideš nakúpiť preboha, čo ideš do obchodu? A je. To mám na kečky. Sa dá.
Je to noob. Kdo si ty? Pink. Hrám to teraz na server do Survival Games. Takže by som sa aj nej teraz prepojil. Kokos. Dívaj sa na takú bločku. A ináč odporúčam vám kúkať moju sériu Minecraftu single player plošiny, lebo to je fakt dobré. Dneska idem natáčať tretí part, takže hádam sa vám to bude ľúbiť. Čo sa vás ľúbi? Nemám vôbec kačoch. Nemám. No. Za 5 sekúnd by ma mohol. Ale chápeš, jeden sticker? Sláboch. Vyhrali sme prvú hru. Ideme si dať ešte jednu. Čo je na to? Dáme si ešte jednu. Čo vy na to? Kde by sme šli? Na Mine to je dobrá mapka ináč. Som tam aj šiel. Tu, jaká je mapka? Village? Skúsim. Jo, ale je noc. Škoda. I like Pokemon. Every day. Easy Cobble Walker. To je najlepšia skrývka. Jo. Máme to. K tomuto ideme. Bože, sorry za tie lagy. Starý komp. Ty kokos! Videli ste toho Seekera? Úplne. Dostali sme sword. Jeden divák mi písal, že počkaj, čo som to chcel. Že na ten meč môžete dostať hoci jaký enchanting. To znamená napríklad, že minulé sme mali knowback, ale môžete dostať niečo iné. Knowback? What? Som mi nemal si čo písať do četu, čo? By som sa prezradil. No, čítam čety, ale nebudem nejako extra hrávať či četovať. Jaký super. Easy win. Ne. Koľko som to mal v papriči? Every day. Však kto by asi nenapadol takéhoto typka, chápeš? Si tu proste, hej? Prečo by som sa nemal spojiť? Ty kokos. Fakt, že ne. Ty kokos, ale už sú 4 Seekerovia, sa mne nepáči. A som myslel, že strana. Ty kokos, tak ale dobre. Ináč, hoďte like, ešte raz pochválim tú moju plošinu, jaká je dobrá. Natočím ešte, dneska 3 natočím a asi budem natáčať niečo na PlayStation 4, ešte vás čaká špeciálne video a ešte pripravujeme 2 challenge.
s ostatnými youtubermi, ktoré mám poblízko. A čo ešte také? 10% batérie. A nič, musíš vydržať. Tak končí video aj tak. Viete o tom, že musím iba 15 videí o minútu. Má speedko? Keď si to tam dole má speed? Predtým som mal. Ty kokos. Som vedľa teba. Si s tvrdým i. Som vedľa teba. Si delám srandu. To si není ty. Čítam teraz, sa nudíš. Tak si čítaš. Nie, či to vyjde, pretože ešte... No tak to bude ako... To budete mať dlho... To menom, že budete kúkať ako plošinu. Lebo musíte mi tam hodiť lajky, lebo nebude ako 6. Šestka. Takže by som tam dal lajky. Ako? Lebo budete dead. Prestane natáčať plošinu, vaša chyba, nie moja. Vy by ste to nechceli. Čo vy chcete, budem natáčať? Ešte budem natáčať normálny single player. A nejakých 15 častí by to mohlo byť. Lebo na tej plošine aj tak nemáte čo robiť, iba si to robiť dom. A bojovať proti tým, čo a craftiť proste. Môže vám to dojsť drevo a ste v reti. Takže... Zajtra nás čaká, alebo dneska ešte, lebo bude čakať jedno špeciálne video, čo som bravo. Ale dneska už asi nebudú challenge. Sorry. Ty kokos, ja už by som to fakt končil. Seekers! Yeah! A nepíše mi napríklad do komentáru, keď budem streamovať, že napríklad, že umreš v tomto videu, alebo že nejaké proste debily. Jako ste štiera písali Pedrovi. Ups, som kill. 4 sekundy. Ja som to nevydržal. No nič, ale beriem to jak víťazstvo. Tak. Penterent. Tak, trošku vystúpime si. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite likes a vidíme sa pri ďalšom videu. Čiže idem natáčať teraz. Čaute, ahojte.